Nie, on naučí niekoho, dieťa, zviera a vráti. A vráti, aj to je možné. Ja som dal na výchovu psa. A naučil si sa ty všetko a pes za nič. Tie drahé peniaze som sa naučil všetky všetko. Povely. Áno. A on nič. Áno, áno, áno. Ja ano. Viem povedať, lahni, sadni, všetko. Ale tým pádom môžeš chodiť na tie psie súťaže sám, Maroško, vieš, že by všetci hľadali, kde je tvoj pes. A to už potom by asi skončilo.